Já mám otázku, že či nespolupracujete napríklad s vyšetrovateľmi z Národnej kriminálnej agentúry, lebo tam stále hovoria, že niekoho chytili, že je to nejaký dôležitý svedok a že a, tak ten asi zaspieva. Či nepríjete k nemu a ho nerozospievate predtým, ho nerozospievate. No, lebo boli takí, čo ešte ani v aute neboli a už spievali. Tak vy...